horách legendárnej Matry v regióne Tarna je život naozaj parádny. Alebo nie? Ak by sme vychádzali z názvov troch pri sebe ležiacich obcí, nemôžeme sa zmýliť. Všetky tri majú parádu priamo v mene. Parád, Parádfürdo a Parádšášvár. Jednoducho krajina ako stvorená pre tých, ktorí ešte stále skláňajú hlavy pred tým, čo mu starí Gréci hovorili kalokagatia, teda jednota tela a ducha, v tomto prípade prírody a ľudského umu. Kaštieľ uprostred borovicových lesov vyniká už na prvý pohľad účelnou a pritom do detailov prepracovanou architektúrou. Jeho krásu na konci 19. storočia naplánovala istá ruka Miklóša Ibla. Od samého začiatku je však spätý s rodom Károlyovcov, ktorí jeho prestavbu iniciovali. No a výnimočný je nielen architektúrou, ale aj svojím zameraním. Ako rezort Kaštej Hotel Šašvár je prvým kaštieľovým 5-hviezdičkovým hotelom v Maďarsku. Nič to však neuberá na histórii tohto sídla v údolí s dlhoročnou sklárskou tradíciou. Z histórie presne vymedzenej aj takýmito hodinami vieme, že uhol pohľadu vždy mení každú situáciu. Ale čo ak sú všetky uhly pohľadu zaujímavé rovnako? Čo ak tento náš postmoderný prístup len zvýrazňuje charizmu kráľov a ich dám, ťahy šikovných strelcov a nedobytných veží? Možno práve pod takýmito lustrami sedávali nielen Károlyovci, ale aj príslušníci rodov Debré, Rákoci, Grasalkovič, Lošonci, Ungrát či Orsák. Práve Krištof Orsák sa spomína ako prvý majiteľ troch parádnych obcí. Vlastne ich spoločný názov možno znamená niečo celkom iné, ale je to podstatné pri pohľade na tieto dokonalé priestory? Kto kým bol a čo pre túto lokalitu znamenal, sa dozvieme aj z obrazárne. Isté je, že aj keď kaštieľ Károlyovcov preslávil, nikdy ho naozaj neobývali. Jedinou výnimkou bol Mihály Károly a jeho manželka Katinka zo starobilého rodu Andrášiovcov. Vždy, keď sa s manželom pohádala, našla útočisko práve tu, v kaštieli. A ešte niečo. Najčastejšie sa vraj hádali kvôli politike. Ach, koľko príbehov lásky a nenávisti si tieto múry i toto údolie pamätajú. Napríklad dcéra Ištvána Lošonciho, ktorého na konci 16. storočia zabili Turci, Anna Lošonc, bola veľkou láskou zvolenského rodáka, baróna a poeta Bálinta Balášiho. Keď sa vydala za Krištofa Ungráda, renesančný básnik Baláši požiadal o odškodnenie za útraty, ktoré mal počas dvorenia. Tieto múry a toto údolie by však mohli spomínať nielen na lásky a rozchody slávnych šľachtických rodov z celej strednej Európy, ale i na svojich menej známych obyvateľov. Priestory starobilého šľachtického sídla istý čas využívali i deti. Bola v ňom detská ozdravovňa. Zimomriavky vraj vymysleli už pred antikou, napísal slovenský básnik Ján Buzáši. Starí Gréci však vymysleli niečo iné, už spomínanú
kalokagatiu. V tomto prípade jednotu ľudského umu a prírody. Tak ťažko mi je v cudzej krajine. Cítim sa jak žobrák. V srdci sa mi vzňal smútok, bôľ a žiaľ. Nemám sa kam pobrať, písal renesančný básnik Balaši. A naozaj, Párad Šášvár postupne opustili všetky jeho postavy. Sláva údolia s kaštieľom pod Matrou však žije ďalej.